<Sýkají> Ježiš, Alvin, ty, má, ty, máš plné ústa môjho semena. a pozrite na ňo. <Sýkají> <Sýkají> Aha, <laughs> čauky mňauky, moje meno je Exploited a ja vás vítam u úplne nového videa z našej série predstavenia modov. Dámy a páni, v dnešnom videu si ukážeme mod, ktorý do hry pridáva škrečkov, dámy a páni škrečkovia, škrečkovia sú cool, kto kedy nemal škrečka, tak ten nežil, dámy a páni môžete si všimnúť, že na sebe nemám skin, je to preto, že ako dement znova nahrávam toto video vonku, nie je tu internet, ja som si Minecraft nezapol doma, čiže mi to nenačítalo, nenačítalo mi ho, proste mi ho nenačítalo, z tomto stále ja, ale bohužiaľ nemám, ne, nemám proste skin a to má seria, nemohol skin ani tento tu, e, dement, fajn dámy a páni, e, môžeme sa vrhnúť na to, mám trošku menej FPS, keďže nie som na nabíjačke, ale hádam to, hádam to, vydržíte. Teraz vám poviem môj malý príbežík, môj malý príbeh, dámy a páni, oh, máme, máme tu nejakú vianočnú atmosféru, Vianoce už prišli, Vianoce už prišli, Vianoce už prišli, pečeného škrečka si vychutnáj. Dámy a páni, oh, Poviem vám môj príbeh, kurník ale stále mi padá mikrofón, no nevadí. Počkať, fajn, dámy a páni, už by to malo byť popravené. E, čo sa týka mojej situácie, ja som momentálne schovatý, som schovatý, jak taký posledný zlodej z Prison Breaku, som schovatý za veľkou budovou Baumaxu. Normálne máte Baumax v prievidzi, tak ja som za ňou, tam, kde je vchod pre zamestnancov, takže dúfam, že nejaký zamestnanec nepôjde zafajčiť, alebo nejaká zamestnankyňa nepôjde šéfovi vyfajčiť, lebo to by som bol celkom v Dámy a páni, Sergey! Sergey! Sergej, kurník zase nezdvíja. Sergej, idem si po teba, kde je? No jasné, tam čučí do steny. Ako obvykle. Sergej, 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 dámy a ja páni, uh, tam môžete vidieť zavesených nejakých zombíkov. Uh, to tu mám na testovanie, bohužiaľ. Dámy a ja páni, ukážeme si ich možno neskôr. Čo to tu máme? Uh, mod, ktorý pridáva škrečkov. Ja to zhrniem dosť rýchlo, pretože mi je celkom zima a znova som si zabudol rukavice. Takže je tu celkom kosa. Dokonca by som povedal, že je mínus. A ešte vám musím povedať niečo, v akých rozdých podmienkach natáčam. Uh, ja tu natáčam opred o budovu na mokrej zemi, dámy a páni, na mokrej zemi. A viete, zase, viete, viete som sa myšiel? Cez pole. Ja som si myslel, že to pole je zamrznuté, ale očividne. Čo, Sergej? Čo to pole zamrznuté? Čo? Nebolo. Presne tak, Sergej. Nebolo zamrznuté a ja som zablatený, ak to a posledná svinia, dámy a páni. Uh, mám, mám, tak strašne zablatené tenisky, dokonca aj rifle, že sa to ani... O, oh, kto je tu? Alvin Chipmunk! Dámy a páni, Chipmunk, Alvin, kúkaťok vrti kto je krásny ocase, kto je krásny, ale... Kto je krásny, kto je krásny čipmonek, no ty, no ty. Kúkajte na Aké zlatúčky, dámy a ja toto je môj ochočený Alvin Chipmunk. Uh, dá som ho sem, uh, Fagov, fuck skoro mi znova padol mikrofón, uh, na, taký, na, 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 takýto kobereček. Ochočuje sa takýmto žradlom, žradlom pre škrečky. Dámy ja pani, páni, škrečkovia sa so spavnujú normálne na rovinatých bajomoch a môže ich byť 8 farebných kombinácií. Uh, žradlo pre škrečky dáte klasické CD, pumpkin CD a melon máte žradlo pre škrečky, my ho zoberieme a môžeme si všimnúť, čo sa s tým dá robiť. Pozrite na toho škrečka. Už je ochočený, hej? Ale ako náhle mu ho dám, tak jemu na, narastie, narastie mu na boku hlavy taký malý hrvok, pretože on si to tam schováva. A kúkajte, tam mu znova? On trošku zapíšti a má väčší. Má väčší, pozrite na to, pozrite na to, má teraz plné, plné... <hý> Ježiš, Alvin, ty, má, ty máš plné ústa môjho semena. A pozrite na ňo a... U, u, už ich má úplne naprasknutie, narvané mojim semenom. Alvin, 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 nie že to vypluješ. Oho, oh, dokonca ešte väčšie. Toto sú, toto sú vachy, dámy a páni. Toto je objem, pozrite na ňo. A teraz sme ho predávkovali semenom. Fajn, ale vidíte, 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 vrtil chvostíkom. Vrti chvostíkom, páči sa mu to, páči sa mu to. Fajn, týmto si ho dokážeme aj ochočiť. Ale ako sa tak kúkam hore zači... Sergej? What the fuck is this? Sergej, ako to, že si tu dvakrát? Čo, vysvetli mi to? Vysvetli mi to. Skúšal som klonovanie a keďže si tu nebol, klonoval som seba. Ó, oh, Sergej, tak to je celkom úspech na klonovať sa. Idem sa tam kúknuť, viete čo dám ja, pane, toto je ne neuveriteľné. Sergej, si to ty, si to skutočne ty? Nechaj, sledujem západ mesiaca. OK, okej, okay. ó, oh, pozrite sa, jak sa zdrma. Oh, padol. Po pozrite na ňo. Sergej, nechaj ma. Mám tu poetickú chvíľu. OK, fajn. Tento Sergej je nejaký pofidér. Toto je náš Sergej, dámy a páni. Asi utremnosť, Mám celkom sopel, tak by som to nazval. Takým soplíjášom. A dámy a páni, môžeme sa... Môžeme si prehodiť na deň. Tadá, dámy a páni, neuveríte, ako dlho som to písal. Keďže mám... Keďže mám v podstate mikrofón položený na klávesnici notebooku a celkom debilne vidím aj na obrazovku. Takže vidím vlastne také veľké hovno. Ó, dámy a páni, čo je tu vedľa? Tu je také pítko. Také pítko. Pozrite na to. Kraftí sa zo skla z flašky vody a, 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 klasický iron. To pitko vyzerá takto, Faj. fajn, fajn, fajn. Trošku menšie lagy mám nejakých 30 fps, ale to hádam, nevadí to. Ty vole, tento Sergej nejaký parkúrový, nejaký akčný, Serge Još. Fajn, ne... pozrite na ňo, pozrite na ňo. Vítaj medzi nami, ser... Vítaj medzi nami, Sergej. Čau, videli ste to. Nádhera, dámy a páni, nádhera. Fajn, toto pítko môžeme položiť takto na stenu a teraz, ja neviem, sem by som ho dal, a oni z toho budú piť. V podstate, uh, myslím, že ich to bude hýlovať. Čiže tento, keďže nie je hitnutý, tak k nemu ani nepôjde a vyhýlovalo by ho to. Fajn, takže takto slúži pítko. Je to dos dosť pekná textúra, pozrite na to, je to krásne ja to zničím. Som taký, taký ničiteľ. A vy, Sergejovia, uh, oh, ty si hitnutý, tak to vás rozpoznám. Že, Sergej? Pochválen bude Ježiš Kristus na veky. Amen kamarát. Dámy a ja páni, čo máme v tejto vedľajšej miestnosti? Čo som vám zabudol ukázať? Minulý mod, ktorý sa volal uh, Meat Hooks, uh, mesové háky, pridal nový update, ktorý pridáva zombíkov, ktorých môžete takto krásne zavesiť a, a sledovať. A taktiež takýto ražeň. Takýto ražeň, ja keď slačím toto tlačítko, tak zapálime šporák a môžeme grilovať tuto k našej čúne naše čune tu grillujeme. Myslím, že sa to dá nejako aj otáčať, ale nejak som neprišiel ktorým tlačítkom, alebo ako to mám zapnúť otáčanie, takže mi hneď takto zhorelo. Fakov, Ježiš, ak som sa zlakol. Takže prišla sem nejaká pani s obsom. OK, takže uh, encyklopédia, literatúra. Hej, zadaj mi tam literatúru, prosím ťa. Dámy a páni, to je neuveriteľné. Prišla som nejaká teta, čo venčila psa a ten pes vybehol spoza rohu a ja som sa takmer posral. Takmer som sa posral. Kúka na mňa jak na úplného debila, ale ja som sa takmer posral. No ne, vlčiak mi tu vybehol zo zákruty, takto z rohu na mňa vybehol a kričí na ňo Filip, poď sem a ja, že to nejaký chlapeček sem bojde A nie je to vlčiak. Kto by tal meno vlčiakovi Filip, prosím vás? Meno pre vlčiaka je iba Rex alebo T-Rex proste. Dámy a páni, to je niečo hrozné. Fajn, ešte som vám neukázal poslednú vec. Ja som tu taký unáhlený, taký unálený. Náhlený. Kurník, prečo mi to tak seká? fajn dámy a páni, malo by to byť lepšie a som vymazal nejaké tie súbory, hádam to bude lepšie a fakt netuším, prečo to tak seka, normálne mi to neseka, keď nie som na nabíjačke, to určite spravil ten Filip. Filip, hackerský pes, dámy a páni, ja som sa robil, že sa učím, normálne som sa čoho hovoril. No viete, literatúra, uči- možno ste to počuli, možno som to nevystýhol, neviem. Dámy a páni, máme tu takéto, takéto, koliečka, takéto koliečka, kraftia sa takto, dáte 8, 8 skla uh, okolo nejakej farby a máte farebné koliečko. To slúži napríklad tak, keď chcete tohto čipmanka postaviť, pravím, teraz bude chodiť za mnou. Te teraz bude proste chodiť. A ja keď mu dám takto koliečko, tak on do normálne takto nastúpi a on sa pekne krásne bude kotúlať. A ja keď si do ruky zoberiem tuto semeno, semeno pumpkinové, tak on je úplne ujetý na pumpkinové semená. A pozrite na to. pod za mnou. Vidíte to? Kotúľa sa. Tuľa sa skáče. Proste úplne ujetý, úplne ujetý na pumpkiny. Je úplne to neuveriteľné, ako sa mňa bude chodiť, keď budem mať v ruke pumpkin. Dámy a páni, my si to ukážeme neskôr. Uh, videli ste kruhy a teraz si ukážeme ostatné druhy, druhy týchto škrečkov. Fajn, Sergej, ty si tam, ty si tam niekde buc a ja idem na druhé poschodie. A mne už je strašná zima na ruky, takže dámy a páni, ja sa ospravedlňujem. A ja viem, prečo mi to tak seká. Ja už to viem, dámy a páni, prepáčte, ja sa musím ospravedlniť, ale mám tu hrozne veľa premnožených kšečkov. Kúkajte na nich. Kúkajte na nich, aký sú premnožení. Sledujte ich. Sledujete to? Gabriel? Mirka? Oh, Karol? Pepsi Cola? No, kto ti mohol dať tak pofiderné meno? Darren? Oh, kto je toto? Gabriel? To je znova Gabriel. Jozefína? A kto je to? René? René? Fajn, dámy a páni. Ideme dnu. Oh, tak toto preskočím a pozrite na to. O, toto sú, toto sú, toto, ja som povedal pieskomily, mám taký pocit, že som povedal, že sú to pieskomily, pieskomil bol moje domáce zvieratko, takže sa mi to trošku mýli, je ich tu dosť veľa, takže preto mi to trošku poklesáva fps -ka. takže dámy a páni, sledujte to, pokiaľ, inak aj v tejto truhle, čo tu mám, mám pripravené pumpkin seed, ja si ich zoberiem, no nie, tieto si nezoberiem, o, oni sú, tieto, tieto, zvieratá sú tak vražebné tvory, dámy a páni, pokiaľ si ja prehodím na game mode 0 a zoberiem do ruky pumpkin seed, tak oni sa ma pokúsia zabiť, aby ho dostali, pouco e pouco potrebujem, aby si mi poslal tú hormonálnu sústavu bez stavovcov, pretože e, neviem spraviť tú maturitnú otázku bez toho, prosím ťa pohni, lebo som sa vymkol a sestra nie je doma a čakám, kým príde domov, tak som tu k vonku a snažím sa, snažím sa to tu tak doučiť, lebo pretože, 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 pretože som učenlivý, vieš, počúvaj, tak mi to pošli, prosím ťa, ja neviem, na Skype, na e hoci kde, hormonálnu sústavu bez stavovcov a... A ešte môžeš aj všetky značky a ich významy na autoškolu. Proste nech sa tu zabavím, kým sa vráti moja sestra, lebo som debil a som So ciao! Faj dámy a páni, som späť. Ako si som nedomyslel, že keď budem sedieť tuto k zábavu Maxom e, pri smetiaku, tak nejaký zamestnanec otvorí dvere a nepôjde vyhodiť plný košík nejakých sračiek zo, ja neviem, zo zeleniny alebo z kvetináčov. No a kúka sa na mňa, ako ja sedím asi 10 metrov od smetného koša a rozprávam sa s mikrofónom. Dámy a páni, ak nebudete toto video sdielať a nedáte like a napíšete mi, že pre tie videá ne nedávam všetko môj život do nich, tak ja, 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 sa obesím. Ani dámy a páni, ideme na to. Pozrite sa, zoberiem do ruky sa a kúkajte, pozrite, vražebné potvory, vražebne, vražebné tvory, kúkajte, idú po mne, idú po mne, idú po mne, idú po mne. Ale ich to hituje, čo sa to tu deje, dámy a páni, o, o, ako si ma nedokážu zabiť, neviem, žil som v klamnom, presvedčený, že ma zabijú, no nevadí. Dámy a páni, o, vyhodím si ho z ruky a ukážem vám, ako to funguje skutočne. Vy semeno a môžete ich takto s ním nakrmiť. Dať? Dáme to napríklad tutok. O, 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 Gabriel, tuto, Gabrielo, alebo kto je toto, vy tutok, ja neviem, tento a tento, proste takto na nich naklikám a oni, oni sa začnú trtkať, normálne je tu. Tu bude group and sex. Auto ide. Pak prešlo okolo mňa auto, dámy a ja páni, normálne sa tu začnú takto páriť a vznikajú tu nové druhy, malých, maliličky, kúkajte, sú mali, pozrite, akí sú maličky, zlatúčky. Potvory jedny hnusné. Dámy a ja páni, prišlo auto, neviem, či ma nechcú vyhodiť stať, ale to dámy a ja páni, sledujte to. Spárte sa, spárte sa, trtkajte. Tak, dámy a páni, vidíte to, proste takto to funguje, e, takto môžete rozmnožiť vlastné, vlastné morčatá, alebo čo to, to sú, tu sú, pozrite, aký budú maličky, také malé kone. Dámy a páni, to je všetko z tohto videa, prišlo po mne auto a neviem, čo to z tu chce riešiť. Takže e, Baumax je zlá voľba, na budúce natáčam už len doma. Dúfam, že sa vám to páčilo, pokiaľ áno, dajte like, pokiaľ nie, tak si naserte. Každopádne budem veľmi rád, keď to budete zdieľať a dajte like, pretože ma to veľmi poteší, keďže, keďže, to natáčam len pre vás. Dámy a páni, to je všetko z tohto videa, ľúči sa s vami a čauky kým